Čaute ľudia, dneska natočíme nové video o bíčko. Keď ste videli moje prvé video, tak to tiež bolo o bíčko. Ale tu sa hráme ako na upírov takých. Ale budeme tu skákať a jump? OK. Juhu, lietame. Lietame, ideme, skáčeme. Jump! Juhu! Pozor na tieto biele pásiky, lebo ma uberajú hápečka. Tak skáčeme. To je easy. Ja som myslel, že to bude troška ťažšie. Ako to minule. Dobre. Spadol som. Ne. Tak ideme oznova. Skoro, že sa to nedá sprintovať. Už som tu fakt celé toto prešiel. Na to mi to troška už pôjde na nervy. Tak, skočíme. Preskáčeme tu nejaké obíčko. A ešte som vám zabudol povedať, každú sobotu natočím ďalšie video. Tak sa pripravte na ďalšiu sériu sobotu ďalšiu. Skáčem tu. Alebo keď tu skáčem, tak aj lietam. Tak ako to mám teraz vysloviť? Skáčeme a lietame. Parádne meno pre video. Easy. Toto je asi najľahšie običko, čo to asi mohlo byť. Nevidíte na rebrine. To kto vymýšľal takéto kocky s bielými pásikmi, ktoré vás uberajú hápečka? Teraz keď spadnem, tak ja to asi rozbijem. Lebo znova to skákať nechcem. Nikdy. To asi preletíme. Okno. Vypustiť. Už to Ne, please, prosím. Ne. Zachránil som sa. Než aspoň na poslednom leveli. Tak, preletím to ako upír. A teraz hovoril som, že to rozbijem, ale asi nie, lebo som nespadol do konca. Tak to preskáčem. A keď som len teraz spadol najľahšie jaký skok, tak som borec. Kocky! Tu sú znova tie rebriny. A teraz pozor na kocky. OK. Presúvací blok. Tu, skáčeme si tu. Keď si tu som skáč. Ne. Zachraňujem sa. Nie. Ach jo. Tak to znova od začiatku. Ešte raz to skúsim a asi už to bude konečné video. Tak, skáčeme. Ach jo, radšej asi skončíme. Tak, dajte na video lajka a odber. A čau.